Ready to rock image recognition with me. Don't stop. This is awesome. Oh, alright. I'm on it. Is that computer keyboard or not? Got technology in this spot. Vítam vás pri novom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes sa začíname venovať hernému motoru menom Unity. Naskôr si ukážeme, čo Unity dokáže, aký film sa v ňom dá vytvoriť. Názov toho filmu je Adam. No a všetky objekty, všetky modely, svetla, všetká grafika bola nedávno uvoľnená a môžete si ju stiahnuť. My sa však najskôr pozrieme na film. Hey! Gone! Pustíme si Unity, ja používam verziu 5.4.1 pre operačný systém Sierra. Vytvoríme si nový projekt, názov projektu dáme obyčajná jednotka a môžeme pridať balíček, napríklad strieľačku. Vytvoriť projekt. Túto strieľačku si môžete stiahnuť zdarma z obchodu Unity. Ukážem vám, ako sa stiahujú projekty, modely, postavy a všetko možné z tohto ich obchodu. Dáme si defaultný layout. Tu máme hierarchiu, kde sa objaví všetko, čo použijeme na scéne, všetky modely, komponenty, prefaby, skripty a tak ďalej. Tu máme scénu, vedľa máme hru a tu máme ten obchod. Na Sierre z nejakého dôvodu tento obchod nefunguje. Musíme použiť taký figel, že toto okno si uvoľníme a zrazu nám obchod funguje. Môžeme si vyhľadať tú strieľačku. Tu ju máme. Ja už ju mám stiahnutú. Vám sa tu objaví nápis Download. No a potom
keď sa tá stiačka stiahne, tak potom stačí len importovať. A som použil pri zakladaní projektu, že chcem nahrať tú stiačku, takže teraz to nemusím vôbec použiť. Tu máme tú kompletnú hru. Môžeme na ňu dvojkliknúť. Tu vidíme, ako vyzerá scéna. Keď klikneme na túto ruku alebo stlačíme písmeno Q, tak sa môžeme po tej scéne pohybovať. Stlačením dvojitého V sa nám to prepne na túto ikonku. Ečko, Rko a teraz T. Znova použijem teda Q a teraz stlačím kláves Alt a môžem otáčať pohľad. Tak dáme Game a Play. Ja to mám nastavené tak, že keď použijem Game, sa mi zmení toto okolie. Je to kvôli tomu, že často človek zabudne, že či je na scéne alebo v hre, a robí nejaké zmeny a tie zmeny sa v režime game neukladajú. Keď sa prepnete späť na scénu, tak všetky zmeny sa stratia. No a nastavuje sa to cez preferencie, cez farby, a tu mám farbu toho hracieho módu. Ak chceme mať hru na celej obrazovke, tak si vyberieme maximalizovať a hraj. Ovláda sa myšou, strieľa sa tiež myšou. Šipkami sa pohybujeme. Táto hra sa nedá vyhrať, dá sa len treba sa snažiť čo najdlhšie prežiť. Tu máme tú hierarchiu, vidíme, že prostredie obsahuje podzložky. Vyberieme si auto. Musíme sa presunúť samozrejme na scénu. Vyberieme si to auto, F-ko stlačíme. A tu vidíme to auto. Alt a môžeme otáčať. Napríklad si vyberieme hodinky. Tu ich máme. Takže hierarchia, scéna, hra. Tu máme vrstvy, layout. Môžeme mať 2x3. 4-násobný, tu máme pohľad z hora, spredu, sprava, a tu by malo byť perspektíva. Môže byť vysoký layout, široký. Vrátime sa späť k pôvodnému. Tu máme projekt. Ten projekt nájdeme uložený v mojom prípade, v prípade iMacu, v priečinku užívateľia, zdieľané, Unity, a tu vidíme ten projekt 1.
Takže vlastne, čo je tu, to vidíme v podstate aj tu. Assets, to je ten celý priečinok. A keď ho otvoríme, máme tuto audio, fonty, to máme tu a tak ďalej. Máme tu aj konzolu, čo sa používa často pri programovaní. Unity využíva C Sharp a akúsi odrodu JavaScriptu. Končím úvodnú lekciu, kde sme sa oboznámili krátko s prostredím Unity. That was awesome. I am shutting down.